Vítajte, priatelia, v novej epizóde Fit Coaching podcastu. Vítaj, lásko. Čau, Ako čaute. sa máš dneska? Dneska? Pospinkala si? Dneska do 8 výnimočné. Pracovná náplň dnešného dňa? Nevidíš, som tu. Však ťažko, ja viem. A ešte ma niečo čaká doma. Dneska budeme debatovať o silných veciach. Mám pre teba nachystaných To som zvedavá. zo pár vecí, bizarností zo sveta, čo ľudia skúšali, keď sa snažili chudnúť. A dozvedel som sa, že to boli fakt bizarnosti. Ale kým sa do toho pustíme, tak mala si ty volať čo také, že úplne, že mimo štandard, keď si sa snažila niekedy chudnúť? Že nemyslím také, že vyradila som sacharidy. Také, že bizarnosti, že si zešila hubu z nitku a cvakačku na papír, aby si nič nezedla. Asi takéto nie. Jediné to súviselo s mojimi poruchami príjmu potravy, že som sa Povedz to dostala... ešte raz a 3-krát rýchlo. Poruchy príjmu potravy. Poď. Prečo? No. Zase mi prerušil myšlienku. Zase trepeš. Poruchy príjmu potravy. Nebudem tu vyprávať. No Bože, dobre, no Martin. ideš ďalej. No, čo som hovorila, vidí, zase ma prerušil. Že to súviselo s tvojimi... PPP. A že som si kupovala preháňadlo v lekárni. A to na čo? Však aby som to, čo zjem, dala von. A potom sa odvážila a vážila menej. A myslela si, že wow. To si fakt myslela, že to je wow? Aha. Však lebo proste ja som ráno si stála. Progres, že koľko si vysrala? Že koľko si dala dole? Ja som ráno stála a mala som tam napríklad, že 50 a to ja som mala v hlave nastavené, že ja potrebujem mať pod 50, čiže 49 alebo 48. Si povedala, že šťúsem a 3 preháňadla. bolo 50, tak som si dala preháňadlo a už som samozrejme mala 49,5 alebo ja neviem, podľa toho, jak som sa večer najedla. Popíš nám to. A tá konzistencia bola aká potom preháňadla? Fajnová, tvrdá. Tvrdá? Ale bože, no, neviem si to vyprávať do hovne. Hneď prvá ona. Ja to sa môžeme doma vyprávať takéto veci. Že je oné. Ale áno, riedke to bolo dobre. No. Stačí ti takto? Stačí mi, no. Môžeme pokračovať. No a... že mala si 49,5 potom a tešila si a to som sa z toho tešila. Takže toto bolo také moje, že klamanie sa, že proste tými preháňadlami som uspokojila to, čo som chcela vidieť na tej váhe. Ale ináč som nemala nejaké, však jediné to, že som moc nejedla, že som posledné jedlo bolo obed a také. Ale nemala som nejaké bizarnosti, že veľkých červíkov som jedla, alebo tak. A ty preháňadlo, to boli také tí flaštičky, také to, čo sa pilo? Či to boli tabletky? Tabletky. Áno. Ja som poznal iba také tí, čo sa pilo. Jak sa to volalo? Nie, šarapata je to, čo sa stane potom, keď to vypijem. Áno, neviem, jak sa to volalo. Ale ono to vyzeralo jak Nesty, to malo farbu. Taký tmavo hnedé. Šaratica? Nemôže byť? Neviem, ale mala som aj jedno obdobie, že som už bola tak zúfala, že som si aj nejaké tabletky kúpila na chudnutie. Takže... A to bolo čo? Neviem, proste nejaké tabletky, však videla som v reklame, že tabletky na chudnutie. No a často som aj si dávala, teraz som si spomenula na to, že napríklad, že kapustovú vodu. Aj z toho sa dobre ide. No však ja som to väčšinou takto riešila. Mne sa nechcel vracať. Ty si sa chcel len dolapotať. Dobre. Mne sa nechcel, nikdy som takto, že nevracala, ale akože vždycky som nemala problém so svet to dať inde von. A to ti ostalo aj dodnes. Ja som si to tak rozjazdila. No dobre, už nevyprávame o mojom sraní. No však dobre. Hneď prvá téma. A ty? Povedz nám ty. Ja? Bizarnosti? Ja som asi takéto nemal. Akože môj najväčší... To som mohla ja povedať. A nemuseli by všetci vedieť, že koľko som srala a čo som srala. Akože môj najväčší bizar bol, že som jedol okolo 1300 kalórií, 1200, aby som sa akože úplne vysekal. A to bolo tak celé. A to kedy bolo? V akom období? Či keď sme boli spolu alebo pred?
to bolo to medziobdobie. To bolo to také, že som už chodil z tú žuvačku a v ten žltentýlku. To vtedy si jedol 1200? Predtým. Aha. Že to už bol výsledok, čo si ty videla tej ťažkej práce. No ne, lebo ja som raňajky som nemal žiadne, som robil fasting. Obed bol, že kúra s ešalátom, potom nič. A večera bola nejaká, že mozzarella zase s ešalátom. Že proste som sa snažil úplne čo najmenej, aby som sa už vysekal konečne, že už nebudem nikdy musieť riešiť žiadny deficit. A nevedel si, že to sa raz vráti späť, že? Tak som jedol úplne, že minimum. Čiže to bolo také. A vtedy som aj robil takéto, že som to cykloval, že cez pracovný týždeň som mal takéto nízke a potom cez víkend som si akože trošku navýšil. Ale nemal som vyslovené také nejaké bizarnosti, že by som čo takéto robilo. A ja si ešte pamätám, že a to až časti aj dodnes funguje, že napríklad moja mama mala pravidelné náladničke zamagnetkované papieriky s mačingou. Jo, no jasné. No, tak to fungovalo, tak to som vždycky iba chodila pozerať, že koľko si môže dať 2 plátky šunky, 1 papriku a no, tak sem tam aj to som akože pozerala, že inšpirovala sa. No dobre, a teraz teda sa presujeme k tým svetovým bizarnostiam, kde pochopíte, že táničky preháňadla boli nič. Proti tomu, čo ľudia skúšali. Ja to mám spísané všetko v telefóne. Prvá extrémna vec, čo podľa mňa veľa ľudí aj o tom počulo, tak to bola pásomnicová dieta. Kedy ľudia zohnali tabletky s larvami pásomnice, prehltli. A pointa tej diety mala byť vlastne, že tá pásomnica bude v tebe rásť a to, čo ty zíš, tak ona bude jesť. Čiže tebe nič neostane a tým pádom príjmeš veľa kalórií. No. A potom, keď už sa chceli že zbaviť, že proste už, tak čo? Tak si dali antiparazitika, tá pásomnica akože umrela a ty si ju potom vysrala, lebo volá čo takéto. No lenže tá pásomnica, že vraj u tých ľudí bola vychcená, že častokrát im úplne blokovala ten tráviaci trakt, dokonca, že vyšla aj mimo ten tráviaci trakt a začala im napádať oči, mozek a iné orgány. Kúkni ju, na špacírku išla. Tak víš, no však zeber si, čo ta baví v tých črevách toľko chodziť. Takú dobu, však to je nuda. Tak ideš pokúkať aj ven a zistíš, že je srdéčko, idem tam. No, chápeš, ja si neviem predstaviť, že toto by som... To už je len nechutná predstava, vieš? Ja neviem, jaká to bola show, alebo voľaký taký som niekedy videl, neviem, či to bolo na Discovery alebo a tam bolo o takýchto vecách. A pamätám si, fakt neviem, čo to bolo, ale bolo, že ten diel bol o tom, jak ten človek mal vysrať pásomnicu. A ona mala, ja neviem, koľko metrov. Proste to bolo dlhé, jak hovado. Ale chudé? Chudé, to bolo jak keď sáčik že sakel namočíš do vody a skrčíš ho na taký šus, tak to bolo také. A oni to merali a to malo desátky metrov proste. A toto ľudia robili teda aj na chudnutie, že pointa bola, že tá pásomnica zežere to jedlo. Dneska sa to nedá nikde legálne kúpiť, všetko sa to akože na čiernom trhu kupuje. Ale tak to si zober, to fakt musia byť takí, že jednoduchí ľudia. Lebo to si dá toto. Akože, nevím, radšej by som asi srala. S mojím radšej by som bol tlstý, ak by som mal pásomnicu v sebe, asi ne? No, však to už je len tá nechutná predstava, že sa ti tam v črevách niečo... No víš, toto všetko je také, že podľa mňa tí ľudia vtedy nemali ani vedomosť o tom, že čo to je. To bolo taký nový boom, že chudneme bez námahy, zíme tabletku, nič sa mi nestane. Že asi nevedeli, že taká môže, nevedomosť, že ona môže ísť aj... Že oni to možno brali jak domáceho miláčika, že ho máš, víš? Že si ho vychováš vlastne tamagoči vnútri a potom... Áno, že sa o to staráš ako tamagoči a proste keď už si spokojný, jak vyzeráš, tak to zabiješ a hotovo. Tak to je pekný bizar ozaj. No. Druhá bizarnosť, to som sa úplne smál, to bola, že oni to tam volali, že vlčia dieta, ale to bolo to, že sa stravovali na základe fáz mesiaca. Lebo verili tomu, že tak ako mesiac ovplyvňuje príliv a odliv, tak to ovplyvňuje aj v tvojom tele. No a pointa bola, že keď bol spln a nov, čiže buď celý mesiac alebo žiadny,
tak bol fasting. A potom sa stravovali podľa toho, že koľko z toho mesáca vidzeli, tak toľko jedli. Že keď vidzeli veľa mesáca, tak jedli viac. A keď bolo menej mesáca, tak jedli menej. Tak to by som sa modlila, furt nech je plný. To si ne, akože to fakt zase. No, nikde nebolo definované, nikde tam nebolo, že koľko to bolo, že veľa a menej, ale bolo také, že čím menej bolo toho mesáca, tak tým bolo viac tých reštrikcií, takých tých klasických, že nejesť toto, nejesť vtedy, už nejesť po toľkej hodine a že čím viac toho mesáca bolo vidno, tak tým akože... A reálne niekto to aj robil toto? Áno. Neviem, či tam nebolo... Aj schudol? Neviem, či tuto nebolo písané, že to skúšala Madonna a Demi Moore. Fakt? Pri tejto sa mi zdá, že to bolo, no. Tak teraz neviem, čo je horšie, či tá pásomnica, alebo toto. Tak toto, keď si zebereš, to je len taká forma fastingu, že odmyslí si, že to súvisí s mesácom, ale predstav si, že si nadstavíš, že OK, počas týždňa budem jesť od začiatku vácej, na víkend menej a každý druhý týždeň si dám fasting úplný. To neznie až tak dementné, a keď si povíš, že sa stravuješ podľa fáz mesáca. Lebo to víš, to si môžeš povedať, že sa budem stravovať podľa hodzinek. Alebo ja neviem, že je štvrt, tak si nedám nič. Alebo podľa toho, že či prší alebo neprší. No. Keby pršalo, tak čo, jedli by sme alebo ne? To by sme áno, lebo si smutný doma a tak smútek zajedáš. No a keď bude období sucha? Než musíš cestovať po planéte, aby si to vyvážila. Do Anglicka. Tam prší furt, ne? Tento podcast ti prináša Fit Coaching. Čiže ja s Táňou. Neponúkame žiadny reklamný priestor v našom podcaste a preto jediná vec, ktorú tu chcem spomenúť, sú naše služby. Obaja sme tréneri, ako v osobnom, tak aj online priestore a preto kedykoľvek budeš potrebovať poradiť ohľadne výživy, cvičenia, čohokoľvek, mrkni na našu stránku fitcoaching.sk bez diakritiky, čiže fitcoaching.sk, kde nájdeš kompletné informácie o všetkom, čo ponúkame. Ďakujem veľmi pekne, že počúvaš, pozeráš a poďme naspäť k epizóde. Tretia bizarnosť bola, že bola spánková dieta. No tak to by som bol toto, že vraj majsterko. robil Elvis Presley, že si dával brutálne veľa sedatív, alebo ľudia, čo chceli túto dietu robiť, tak si dávali sedatíva a dokonca sa dávali niekedy do kontrolovanej kómy, lebo keď spíš, tak nejíš. Pochopiteľné. Akože toto by som pohode aj bez tých sedatív Ty zvládla. túto dietu vlastne máš. Presne, vždycky, keď dojdem z roboty. No lásko, id si láhnuť, to ti pomôže, aspoň nebudeš toľko jesť. To mi vždycky ty povieš. No a pomáha to? Však tak asi keď spím, tak nejím. No ale že vo výsledku. Čiže keby nespíš, tak priberáš teraz? Čo, furt spím? Zase každý deň nespím. Spíš? Nespím. Včera som nespala. Ani predčerom. Ty vnímaš iba keď spím, ale keď nespím, ani nevnímaš. No, dobre. To je pravda. No. Nevím, mňa by to nebavilo. To je taká... Ale lásko, teba nebaví tak či tak spať. No však preto hovorím, že mňa by takáto dieta nebavila. No aby to bavilo. Lebo mi to vlastne robí dve veci, čo nemám rád. Odoberá ma to od jedla, ktoré mám rád, a musím spať, čo nemám rád. Na teba by platila taká dieta, tebe by som vymyslel takú, že proste robiť. Ty keď robíš, tak nevnímaš jedlo. No, to je pravda. No. A potom nastane 5. hodina, 17:00 a už vyťahuje tanír. Krája, zelinu. Brokovnicovú, bambusovú desku a krája. A už ide. Bomby. No. Štvrtá bizarnosť, ktorú keď som ti včera tak akože okrajovo spomenul, tak ty si povedal, že no to je úplne známe a ja som vôbec nevedel. Tak to bolo, že debilné modelky prehltali vatu namočenú v džúse alebo v smutičku. V džúse som nevedela, ale vedela som, že vatu jedli. Modelky, to je odjak živa známe. No, toto bolo, že to normálne namočili, aby to bolo asi také nejaké hutné a že to prehltali, že im to vlastne zaplnilo žalúdek. Cítili sa síte, ale vata nemá kalórie.
No že vraj to je to, že tá bavlna, že sa neví stráviť a že im to tam zase robilo blokády a zápaly a že proste zdravotné komplikácie jak hovado. Inak víš čo, teraz ma napadlo, že napríklad ja som, akože není to, že dieta, ale ten hlad som tlmila napríklad aj v tom období PPP žuvačkami, čo mi spôsobilo to, že teraz mám z toho tak pokazený žalúdok, že ja si dám 4 žuvačky a už to ide. Z toho mám laxatívne účinky. No, ale aj to robia modelky. To viem tiež, že žuvačky. No však áno, zahánaš tým hlad. Ale zas by ma nenapadlo prehltať vatu. Tak víš, máš 14, ideš robiť modelku, počúvaš dospelých, potrebuješ mať nejaké miery a samozrejme tvoje kolegyne ti hovoria, čo máš robiť, aby si bola chudá, chceš to strašné, máš nejaké ciele. Takisto ty, keď si robil, súťažil tež debilné predsúťažné veci musíte robiť. Ne? Vysušiť sa a ja neviem čo. Ale jesť vatu alebo bavlnu alebo ja neviem čo. Však je to debilné, ale len ti hovorím, že podľa mňa, akože jak zmýšľam, že keď som mala 14, nemám ešte mozek vyvinutý a počúvam ostatných, že musíš byť 40 kg a pomôže ti tomu len, že zješ vatu, tak aj ja si ju dám. A učila by som si do Coli Zero, ale dala by som si ju. Však asi áno, že proste keď asi nemáš... Asi skorej tú vatu, než tú pásomnicu. By som zjedla. Víš, akože áno, keď víš, čo už tá pásomnica je schopná urobiť, tak áno. Ale v tej dobe, kebyže nevím, tak si vyberiem tú pásomnicu. Lebo to je tabletka, nič tam nevnímaš, nevíš, čo to je, ale fyzicky prehltať už tú vatu by ma nadrapovalo. Však, prečo to, keď namočíš do guličky? Nejako niekde som to neskúšala, len si to tak snažím predstaviť. Máš? Nemám. Ani nemáme doma vatu. Ale tak keď si to dáš do takej guličky, čo to? To prehltneš. Keď dokážeš prehltnúť takúto tabletku. No dobre, len zober si, že koľko ich museli prehltnúť, aby sa cítili plné. Že to nebolo podľa mňa, že jedna gulka a hotovo. Že to podľa mňa museli žrať jak cukrovú vatu. Tak žrali normálnu vatu. Že toho muselo byť toľko to podľa mňa. Tak ale spravili si z toho mozzarellové guličky. Ne? Je to možné, že si z toho spravili mozzarellové guličky a ešte si to možno aj s kečupom pokvapkali. Zero. Včera som dostal od tvojej mamy zero dressing. Zero topping, čokoládový. Ale bola úplne dobrá, že Martin, že ty ľúbiš ty zero dressingy. Jo, že no, že však zim. Tak dočkaj, donesem si, lebo akože ja zim všetko a z toho som sa skoro doblval. Mama chce žiť zdravo a teraz si kúpila si protein DM-ku a tak, že kúpuje si také veci, víš, ale no toto je asi nepaslo, no. Tak ale vidíš, moderná. Ale akože ja to uznávam, bo tí zero toppingy chúca hrozné. Napríklad ani netoch nechutí, ja to moc nedávam. Akože ja to nemám, že wow, aké je to super. Ale zím to, víš, mne to nevadí. Ale není to, že ultra chuťovo vyšperkované. Ja si fakt reálne radšej dám mamin džem. Než by som si mala dať týto zero. Áno, že radšej si dám med, džem alebo jak títo veci. Ale akože keď už to mám, tak sa to zužitkuje. No. Ďalší bizárik, čo som tu mal poznačený, ani ma akože neudivuje, že to bolo praktizované najmä v Južnej Amerike, lebo tam idú bomby aj do dneska s tými operáciami všelijakými. No a toto bola náplasť na jazyk, kedy sa na jazyk prišila chirurgicky plastová sieťka a pointa tej sieťky bola, že mala také výstupky, že keď si jedol tuhé jedlo, tak to strašne bolelo a bol si vlastne nútený len na tekutú stravu. Že normálne si taký štvorček prišili sieťkovaný a že keď si zakúsla do jedla alebo hocičo, tak si to akože zatlačil do toho jazyku, že to bolelo jak hovado. Tak to je akože dobrá nechutnosť. A potom akože čo? Si ju odčili alebo čo? No však potom, tak jak máš, víš. Akože jak na terase sieťku, tak potom... Áno, tak jak máš na okne sieťku, tak to si mala na jazyku. Chránená proti hmyzu. No a potom, keď už si schudol, čo akože tam bolo písané, že ľudia na tom chudli, lebo že proste jedlo bolelo ich jesť hocičo,
Takže schudli a potom si to asi normálne odsvaknú od toho jazyka. Ináč to je taká sranda, že to je ako keď my sledujeme, že čo sa kedysi dialo, že v tých starých časoch, že aké mali, neviem, víš? Tí praktiky. Áno, tak na tom sa smejeme, aj také tí lekárske, tak toto presne sa zase na nás budú smať, čo sme my robili. No. Napríklad, pre mňa je, ja chápem, že sa to robí, aj poznám prípad, u koho sa to spravilo a fungovalo to, ale pre mňa je takisto zvláštne aj s tým zmenšovaním žalúdku. Lebo to to je akože bežná ja vec viem, ináč, no. Ja viem, že to je bežné, halus, no. Ale je to takisto halus, že si nedokážeš potom už normálne akože jesť, vieš, že stále musíš jesť v malých porciách a že to je už potom akože do smrti takto, alebo on sa potom zväčšuje? Ten žalúdek pracuje, to je každý orgán, on sa furt vyzväčší. On sa potom vie rozšíriť, že? No. Ale takisto by sa tomu obeznému vedel aj zmenšiť, keď sa mu tak natiahol a oni mu ho zmenšili. Takže to je len zase hniloba toho obezného, že sa ho nezmenšil. No, lebo ty ten žalúdek stimuluješ tým, že ho napratávaš jedlom furt. Áno. A on keď má tí mechanoreceptory vnútri, že signalizujú, že už je plný, tak áno, už si najedzený, ale on sa aj adaptuje tým, že víš, že ty ho furt strečuješ. A ten obezný človek ho má už taký, že on sa zasytí až za dlhú dobu. Ale keby vedel sa ukontrolovať, tak on zase, nehovorím, že sa mu vráci na pôvodnú veľkosť, ale ví sa adaptovať aj menej. No lenže ten obezný človek má problém s tým apetítom, že on ho nemá šancu stáhnuť dole. Čiže preto im sa akože podvázal, jak sa tomu hovorilo. No len to je to, že on aj keď ho zase bude, tak on zase sa ví zväčšiť po nejakých rokoch. To není, že akože odcviknutý, je normálne, že podvázaný, že on sa potom zase Ja si myslím, že on je odcvaknutý a zavázaný. Je tak, no. Myslím, není som lekár, ale to není, že len si ho že zavážu v strede a zmenšia. No, podľa mňa oni ho zavážu a tú časť, čo nescuje, akože odfakle napreč. Ale to je pre mňa tiež také dosť zvláštne, že sa vôbec človek dostane do takého stavu. Pokračujeme do ďalšej diety a to bola, na dnešné štandardy by asi neprešla určite, a to bola cigaretová dieta. Kde cigarety, kedy si normálne bežali v telke reklamy a boli odporúčané ako niečo, čo ti potlača apetít. A boli normálne reklamy, že siahni po Marlboro namiesto sladkosti. Fakt? Dneska by to už neprešlo. Lebo vtedy zase ľudia nevedeli, čo nikotín robí, čo to fajčenie robí, že rakovina, bla. Len bolo známe o tom, že cigarety potlačajú hlad. A to je to, čo veľa ľudí si povie, že keď prestanú fajčiť, priberú. No. A zase to není skrz nejaký magický efekt toho, ale je to to, že sa im zvýši brutálny apetít. To je pravda. No. Môj táto tak pribral. A veľa ľudí, ne? Podľa mňa. No. A ešte ináč je taká vec, že vlastne ten nikotín a ten stres, čo na teba dávajú tí cigy, tak to ti zvyšuje furt trocha obrátky metabolizmu, lebo tvoje telo sa vlastne furt musí zbavovať nejakého jedu, toxínov, čiže musí akože ísť na vyšších obrátkach, čiže ty máš aj počas fajčenia teoreticky trocha rýchlejší metabolizmus. No a keď vysadzíš cigy, tak ten metabolizmus padne dole, lebo tvoje telo, chvála Bohu, už nemusí furt filtrovať veci a zároveň si narastie apetít. Čiže preto veľa ľudí po vysadení cigaret brutálne pribere. A myslia si, že to je nejaký... Inak si zober, že kedysi to bola jaká frajerina, že? Cigarety. A teraz pre mňa je ako, že ja uznávam tých, čo nefajčia. No. Čiže seba. Pre mňa je nechutné, keď, nevím, by si sa mal božkávať, keď víš? fajčí, je to pre mňa proste nechutné. No pre mňa je napríklad nechutné aj celkovo, že som sa mala boskávať s oným popolníkom. No. A to je ako, že ja som na našich zvyknutá, lebo však od malička, jak som ja bola, tak oni fajčili. A mama stále fajčí a táto už nefajčí a mama fajčí od 16 rokov. No a ja si pamätám, že ona mi koľkokrát dávala do obchodu peniaze, aby som išla kúpiť cigarety a ja som nikdy je nekúpila. A keď aj ich mala navyše, tak si pamätám, bola som taký drzý fracek, tak som jej všetky polámala. Zabil bych to. Ale akože bola nasratá, ale zároveň akože vedela, že jej chcem pomôcť a že aby nefajčila, tak to ja zlomím, víš. Ale kedy ja som si mala prvú cigaretu? 16.
Ale držalo ma to, čo ja viem, asi 2 týdne. Ja tiež tak. Že som tak natajnáša z frajeriny. To akože tak som si akože dala. Také tí klasické, jak bývali. Ale bola to, chvála Bohu, nedošlo do toho návyku. Že ma to nechytilo nejako. Bola to len frajerina na diskotéke. A potom naposledy som mala asi 9 rokov dozadu, alebo tak nejako, alebo neviem, 7 alebo 9, tak keď sme boli na diskotéke s babami a to som mala vypité a oni fajčili cigarety a že Ježiš, ak to tu voní, a víš, že som bola v náladičke, že dajte mi. A on sa pekne dobovala v kebabárni. Turek bol rád, že si došla na návštevu. To presne potrebovalo jednej v noci, aby sa niekto vyboval na prevádzke. Všetci tam jedli kebaba. Ja som si zebrala ten koš spod toho stolika. Pravý turecký kebab a zážitok. No, ale došol ma to, uchlacholiť a donesol mi vodu. No? Ja som mal tiež cigu len najprv tak, že z frajeriny. Potom sme asi tak mesiac, 2 fajčili na tajnáša. Ja som si kúpal furt LMky dlhé, lebo mal si za tú istú cenu o kúsek dlhšiu cigaretu. Čiže pomer cena výkon bol úplne jasný. Ale potom ma to tiež nejako prešlo. A môj kameň úrazu je vždycky, keď je akcia a pije sa tam a je tam fajčár. A ten keď začne ponúkať, tak to je také, že väčšinu ma zloma. A však nemal si už dlho. Však lebo nikto tam nefajčí na týchto akciách pomaly, víš. Ináč by ste zlomili? Fakt? A to ani není, že mám na to chuť a že mi to chucí. Ale to je presne také to, že keď stojíš s tým pohárikom a vyprávaš sa, tak stojíš tú cigu a vyprávaš sa. Že ani nevíš, čo robíš, len to máš. A neznášam ten pach potom túto na tých prstoch, víš. A my sme sa teda, keď som ho mali, nevedeli zbaviť, že ja aj keď som si umel z jarovú vodu, tak furt to bolo cítiť. Tak sme si šúchali venku, rástli také kríky, čo mali také fialové guličky. A to sme si šúchali o tí prsty, lebo to úplne prekrylo. Ste boli na prenádrž vychcení. Víš, na prengu využívaš aj tú prírodu vo svoj prospech. No, ale čo som chcela s tými cigaretami, že čo som to chcela povedať? Niečo si mi skočilo do myšlienky a chcela som niečo povedať k tomu. Že už je to ako, že... Oceňuješ tých, čo nefajčia. Oceňujem tých, čo nefajčia. A že neznášam si sadnúť tátovi do auta. Už teraz nie, ale to bývalo. On tam mal normálne akože udiareň. Priestor zahulený, nemám rád. Udiareň a do toho voňavka autová. Alebo keď ide žena, napríklad ja idem do fitka tými schodami hore a ide nejaká, ja už viem, nejaké mám také, že čo viem, ktoré fajčia a idú a normálne majú ten pach z huby aj celkovo, že akože prekrytý nejakou voňavkou. To je jak to, čo sme sa bavili, že termoprádlo a to je niečo podobné. No. Tež nemám toto rada. A takisto by som sa nedokázala asi s nekým takto cuckať, keby si bol zahulený. No možno keby sme boli obidvaja. To je také antisexuálne nám na fajčenie. Nevím. Už to není frajerina, jak to bolo kedysi. Dneska radšej knihu. Toto čo si vyšlo z hlavy, že knihu. Ten, čo nemá ani jednu knihu a neprečítal ani jednu knihu. Pozor, Malého princa som prečítal a Harryho Pottera jednotku. A keď už som videl, že každý ďalší Harry Potter je hrubší, tak som sa na to vyjebal. Ja milujem knihy. Nemám toľko na ne už času, ani takého, víš, taký ten vibe. To príde. Ja si kúpim také kreslo, také to len hnedé kožené. Túto si kúpim takú lampu oranžovú a budeš tu takto s tými okulármi. Spravíš mi čajík v župane. Ale napríklad, keď bol COVID, koľko som knih prečítala? Neviem. 16. Ja mám fakt rada knihy a od malička som čítala. Aj moja mama, aj jej súrodenci, môj brat miluje knihy a jeho dcéra, ale moje deti ty absolútne, môj táto absolútne a ty tiež vôbec. Ja keď boli mali, tak som sa snažila, kupovala im knihy, lebo ja som vždycky knižku dostala za niečo, keď som bola chorá a to bola akože odmena a ja som bola často chorá. Čiže preto sa môj vzťah k knihám
tak to od detstva vyvinul, lebo ja som bola často na tej poliklinike a tam bolo také knihkupectvo a to som mala, dnešné deti majú za odmenu Fornety a ja, teda po väčšine na poliklinike a ja som mala knižku. Keď som mala o ovčiek jahne, tak som mala Heidi z hôr. Nám robili, neviem, či vy ste to tak mali, ale na základke na prvom stupni sme mali to nebolo to povinné čítanie ani nič, ale bolo to, že bola súťaž medzi nami, že boli šnúrky a na tom boli goráliky. A za každú knižku, čo si prečítal a povedal učiteľke obsah, tak si dostal gorálik. Ty si mal prázdnu šnúrku, že? A ja som mal prázdnu šnúrku. Mali sme tam biflošov, ktorí každý týden donesli knihu a mali toľkoto gorálikov na tej šnúrke. No, a mne až bolo blbé, že ja som tam nič nemal, tak ja som ešte donesol tak úplne, že obrázková knižka, kde bolo minimum textu a tá učiteľka mi to ledva uznala, lebo hovorím, to bolo o nejakom Tučnákovi. Víš, že detská kniha, čo čítaš, asi keď ani nečítaš. A to bolo, že toľkoto obrázkov a takto 3 vety. Tak som je povyprával o tom Tučnákovi, tak mal som aspoň jednu gorálku. No. Čiže toľko môj vzťah k knižkám. No a posúvame sa na poslednú bizarnosť. Ona to ani podľa mňa není, že bizarnosť, ale bola to, že ľadová dieta. Že máš chrúmať iba ľad, lebo tvoje telo sa bude musieť termoregulovať, aby neostalo podmrznuté, podchladené. Čo sú toto za diety, že do tomuto veril, mi povedz. Toto vymyslel, bol tam písaný nejaký normálny doktor, že vlastne tvoje telo má rado svoju teplotu udržovať a ty keď budeš jesť furt ľad, tak budeš podchladený a musí zdvihnúť metabolizmus, aby ťa ohrálo hore. No lenže podľa mňa ty skôr schudneš tým efektom, že žereš celý deň iba ľad a žiadne kalórie a ne tým, že Pane Bože, musím sa ohrívať teraz. Takže podľa mňa to bol taký iba, že snažil sa to dať na vedu, že termoregulácia, toto, ale vlastne pointa bola, že žereš iba ľad. No a zase mal milión potom príznaky boli, že si mal omrzliny na jazyku, na perách, plus gíre, že krvácali im ďasná, všetko, že proste, lebo však chrúmeš len studený ľad, čo asi z dlhodobého hľadiska není boh vie čo. To je divná dieta. Ktorú z týchto, čo som ti povedal, by si ne, že chcela skúsiť, ale ktorá by ti bola najmenej, že proti odporu? Asi tá vata. Ja, že povíš tú normálnu, že to podľa mesáca. Alebo tú spánkovú. Tá vata. Ešte tú pásomnicu, tú vatu by som si dal. Ten mesiac, to som zabudla na to, vidíš? No možno to. Z vatu. Lebo vata, furt to vidím, že je to namočené v tej kole zero, víš? Tak to by nebolo také zlé. No ona by sa možno iba tak... Napupčala? No ne, že tá kola by ju tak, že... A že nič by neostalo. Ale furt si predstav, že sú to mozzarellové guličky. Alebo čo keby to v ten žalúdku tak narástlo z tú kolu? Jak tá mentoska, víš? Že by to tam začalo... Fúfňať. Aby sa cítila ešte plnša. A ty čo by si vybral? Aby sa tú pásomnicu. Chceš domáceho miláčka, čo? Áno. Ne, víš čo, ja by som z týchto, keby som žil v 20. rokoch v Amerike, tak rozhodne tú cigaretovú. Víš, máš kabát, ten klobúčik čírny. Víš, kravatu a cítiš sa cool, lebo si myslíš, že cigarety sú liek novej doby. Ale v dnešnej dobe by som asi išiel tou mesačnou. Lebo to je taká, že... Ty si kúkal na mesač? Že keď si, víš, že vyhrne žalúzie a vidíš, že kurva, dneska není mesác. Dneska nejím. No. Ale sranda je to, že tak ma to napadlo, že si zober, že takto si, jak fakt aj o nás budú mysleť tá ďalšia generácia, keď budú že rozoberať, že chápete, niekto žrá len maso. No, že chápete, oni si mysleli niekedy, že karnivor je super. No, a budú to rozoberať. No. Víš si to predstav, že by si žral len maso? No. Alebo aj také, že bude tá také, jak my si dneska trekujeme do apky, že pre nás to je, že wow, že niekedy si písali ľudia na papír a rátali, že my už dneska aplikácie. Že čo to bude za 50-100 rokov? Ste budú smať na nás, že chodzili z krabičku, kde si písali ručne. Tak si zeber, keď už teraz stačí si jedna inekcia.
nemusíš riešiť. Tak možno bude nejaká tabletka a budeš chudý, alebo neviem. Podľa ma to budú fúrone nejaké čipy do hlavy. Uvidíš to? Myslíš, že ti to je akože čo, hneď tu dá kalória, že toto ešte môžeš prijať a toto nie, alebo ti dá nejakú stopku, že pípne dosť. Podľa mňa ty sa takto budeš kúkať a ty budeš vidieť No však číslo. Tak som myslela tí čísla, že áno. 236, áno, že ja takto kúknem na tento pohár z vodu a tu mi vyskočí okienko, že 0 kalórií, 250 ml. Kúknem na teba, že 1000 kalórií. Že ty by si vedel, že koľko som zjedla už? Ne, že teba keby zjem, tak mi to dá 1000 kalórií. Jaj, tak. Ale ani to by nebolo zle, že vidieť ako, že by, víš čo by bolo dobré? Že by sa placilo jak Netflix mesačne. No. Jak keď sme kúkali Black Mirror, čo tam že keď si zaplacíš, tak môžeš ísť aj za hranice svojho okresu. To slovo nevím povedať, Mirror. Víš? No. Že môžeš za hranice okresu a nevypadne si mozek. Takže by bolo, že coach a klient, spolupráca, že ja ako coach by som si zaplatil 10 eur mesačne a videl by som pri tebe bublinku, čo si jedla. Koľko bielkovín, sacharidov, tukov, kalórií. Aby som hneď videl, že Anička, ty vidíš túto, tie tabulky? To čo? Dobre, takže k sci-fi už nejdeme ďalej. A toto teda boli bizarnosti sveta v chudnutí. Ďakujem veľmi pekne každému, kto dopočúval, dopozeral a budeme sa počuť čoskoro v ďalšej epizóde. Čaute.